OK, díky. Oni nemajú to. To je na press release. My sme si vymysleli s Katarínou takú inštaláciu, že na zemi bude bazén, asi 20 cm výška vody a hore tu na bude prehrávať s takým príbehom, ktorý napísala Katarína, volá sa to Náušnica. Takže ľudia, ak prídu, budú musieť stáť, ak budú chcieť po vode a vypočuť si asi 4-minútový príbeh. Chceš povedať niečo, o tom je tá náušnica? Hej, v podstate som len reagovala na náčrt, ktorý som dostala od Tomáša. V podstate je to text, ktorý opisuje priestor a spomienku a pralínajú sa tieto dve veci. Takže tak asi.